čarodejník so štecami Mirko Regitko má vernisáž. Pani magister Hocníková bude otvárať Mirkovú výstavu ako kurátorka výstavy. Raz, dva, tri, tak sa to pári. Krok, sum, krok, grimasa, skok. Raz, dva, tri, tak sa to pári. Krok, sum, krok, grimasa, skok. Svetí, čo na nosoch majú nosy, pod nosom sa tu nos stále nosí. Pruhované trička na sebe máme, v manéži pestrých látkach hráme. Jojo, bimbo, tralala, červený nos, triko a frak. Jojo, bimbo, tralala, červený nos, triko a frak. Svetí, čo na nosoch majú nosy, pod nosom sa tu nos stále nosí. Pruhované trička na sebe máme, v manéži v pestrých látkach hráme. Jojo, bimbo, tralala, červený nos, triko a frak. Jojo, bimbo, tralala, červený nos, triko a frak. Jojo, bimbo, tralala, červený nos, triko a frak. Je čas objaviť zakázané, tu môžeš či smieš, nemusíš. Tu nebýva nič prikázané, je jedno či tiež a či spíš. Čas, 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 je čas zastaviť čas, zastaviť čas. Je tu čas, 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 je čas zastaviť čas, zastaviť čas. Je čas objaviť zakázané, tu môžeš či smieš, nemusíš. Tu nebýva nič prikázané, je jedno či tiež a či spíš. Čas, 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 je čas zastaviť čas, zastaviť čas. Je tu čas, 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 je čas zastaviť čas, zastaviť čas. Je tu čas, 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 je čas zastaviť čas, zastaviť čas. Je tu čas, Čas! Prišiel ten čas, ja poprosím mojich spolupracovníkov, kúzelníkov a čarodejníkov, aby prišli sem. Môžete aj vy, ty si tak krásne oblečená, ty budeš moja kolegyňa teraz. Poď, poď, aj ty môžeš, vy ste taký krásny, pretože dnes, čo sa tu dnes koná? Dnes sa tu, vážení priatelia, koná veľká výstava, ktorú otvoríme. A pretože sú tu aj rozprávky, nádherné rozprávky, knižky, karikatúry a obrázky. Srdečne vás vítame v týchto priestoroch Vocesa, ktorých hradným pánom nie je nikto iný ako Igorko Boháč, veľký potlesk. Ďakujeme všetkým. Je to veľký kúzelník, mág a čarodejník fotografie. Ale my tu, milé deti, máme ešte jedného velikánskeho kúzelníka, mága, iluzionistu a eskamotéra. A to je Mirko Regitko, ktorý všetko, milé deti, namaloval, nakreslil a dal tomu krásne farby. Páčia sa vám tie obrázky? Tak vy dvaja dnes otvoríte ako prvý po našu zabudnutú školu kúziel
ktorá tam visí na stene. A potom otvoríme výstavu. Zoberte si palicu, požičajte palicu. Ako sa voláš? Ty sa voláš. Ako? Evelinka, priatelia. To je Evelinka a ty si? Joj, no toto ani neviem vysloviť. Quentin. Fantastické. Máme tu medzinárodnú zostavu. Milé deti, ak povieme zaklínadlo, odklínadlo, tak sa nám otvorí zamknutá škola kúziel a potom už budeme môcť otvoriť aj výstavu. Dobre? Takže skúste opakovať za mnou. Hokus. Hokus. Pokus. Pokus. Veľmi dobré. Klobúkus. Klobúkus. Položíme sem klobúk. Trikrát po ňom poklepeme. Skúsime 1, 2, 3 a prosíme si hudbu. A môžete s nami kúzliť čarovať. A dobre na hlas. A ideme, deťurece, poďte s nami. Otvor brány starej školy je zahalená záhada. Áno, zapadnutá tečným prachom z mokrej hrci odeká. Tam moje mne, mojej vúz, što vzal aj piesku. Zázračný vodu, čarovný krúti, kúzelný môj svet, čo kúzelný krúti. Tajomný plášť, kryštáľová aura, žavý dáš, či lesčo sa kúra, radom stále záhady. Tu nič nikdy nekončí. Tak otvor brán starej školy, je zahalená záhada. Zapadnutá metečným prachom, zahalený hrci odeká. Na mojej vúz, čo vzal aj piesku. Čarovný krúti, kúzelný svet, čo kúzelný krúti. Tajomný plášť, kryštáľová aura, žavý dáš, či lesčo sa kúra. Zázračný vodu, čarovný krúti, kúzelný svet, čo kúzelný krúti. Tajomný plášť, kryštáľová aura, žavý dáš, či lesčo sa kúra. Nech sa nám dnes všetko zdarí. Fantastické, milé deti. A teraz, dobre ste to robili. Teraz ja by som len odovzdala niečo a už aj otvoríme výstavu. Niečo. Prv ako odovzdám slovo našej drahej pani magistre Magdalénke, nech sa páči, poďte sem. To nie je mikrofón. Vážení priatelia, my ako divadelný súbor Materinky sme si dovolili to otvoriť, a to len preto, že Mirko Revitko, ako fantastický kamarát, už mnoho rokov spolupracuje s našim súborom. Mirko, odovzdávam ti kúzelnú maličku, originál. Odovzdávam ti čarodejnické štece, s ktorými ty vieš krásne darovať, aby si mal kúzelnícky klobúk, aby si nezabudol na mňa. A aby si mal vždy takým klavnom, ktorý bude rozdávať iba nádherné svetlo. Ďakujem ti. A teraz ja si to musím tu zobrať. Kto vie čítať? Poď sem moja. Lebo ja nemám okuliare. Ale pamätám si to. Vážení priatelia, a teraz otvoríme výstavu. A otvorí ju pani magistra. Pani magistra Magdaléna Gocníková, nech sa páči. Dobrý večer, vážené dámy, vzácni páni, milí hostia. Budem hovoriť krátko do mikrofónu, aby ste všetci počuli. Som rada, že sa stretávame v týchto nádherných priestoroch
v Mirkovom prostredí, že nás pustil medzi svoje diela. Mirko Regitko rád tvrdí, že je ženatý s farbičkami, s plátnom a s myškou od počítača, pretože všetku svoju lásku, vášeň a čas venuje výtvarnému umeniu, ale na druhej strane ja si myslím, že celkom to tak nebude, pretože má tu kopu vzácnych priateľov, milých ľudí, drahých lekárov, hovorí, že sú tu všetci z každej branže, takže to má zichrované na všetkej strane a myslím si, že Miro miluje svoju rodinu. Ak jeden muž dokáže po 30 rokoch povedať o svojej jedinej žene, ešte teraz, dokonca aj vtedy, keď tam nie je, že je to jeho úžasná žena Inga, no povedzte, počuje sa to ešte dnes, svoju matku nenazve inak ako maminkou, má rád svojho svokra, svoju svokru, brata, miluje svojho švagra, jeho rodinu, nehovoriac o ľudské a Maťovi. Títo ľudia majú otvorené dvere ku nemu vodne v noci a dokonca aj so svojimi zvieratami, ktoré celkom nemusia. Tie dvere sú otvorené aj pre jeho priateľov a má ich teda statočne veľa. A myslím si, že títo ľudia, tak ako tu stojíme, mnohí z nás už si tak povedali, že tento problém musím vyriešiť, skočím za Mirom Regitkom. A Miro potom maluje novoročenky, robí vizitky, pomáha ľuďom v branži, kreslí všetko do výkladov, prepisuje všelijaké štatúty, dokonca opravuje, že gramatické chyby, to sa dostalo už na taký vyšší level a ja neviem, či všetci si oceňujeme to, čo tento chlap robí, pretože toto bežne výtvarníci nerobia. Odkedy Mira poznám, tak je to človek, ktorý sa urputne snaží pomáhať každému, dokonca aj tomu, kto to nepotrebuje. Pomáha ľuďom po svojom schode, pomáha deťom, pomáha školám, robí charitu, proste je to človek, ktorý tú pomoc má tak veľmi hlboko v sebe a snaží sa byť priateľom všetkým. Dokonca keď ide na besedu s deťmi a robí ich do roka poriadnych pár desiatok, tak keď končí besedu, vždy mu na rukave visí ešte nejaké dve deti, ktoré plačú, že im sa nedostal obrázok alebo podpis a on si statočne zbiera tie adresy a ešte dovybavováva svoju besedu z domu. A keď som tak uvažovala, že čo tu poviem, tak som rozmýšľala, že aký fenomén je vlastne Miro Regitko, kto to vlastne je, kam zasiahol a zistila som, že je to chlap, Magister of Art, ktorý sa nebadane vplížil, alebo vošiel, vplížil je tuším čechizmus, vošiel do všetkých rodín na Slovensku bez ohľadu na to, či ho to tieto rodiny vedia alebo nevedia. Pretože on sa dostal do reklamy, tam sa nejako namotal a urobil rôzne obaly pre deti, na cestoviny, na mliečne produkty, na liehoviny s radosťou myslí, na šampánske a poznáte Andyho Warhola, tak to je slávny náš rodak, taká škatulka jeho fazuliek prešla celým svetom. Nechcem týchto dvoch mužov samozrejme porovnávať, ale tie Mirové obrázky na tých krabičkách, na tých škatulkách si nosíme nenápadne domov v taškách. On namaloval tie sklenené vitráže, keď ideme do Bily, tak sa na ne pozeráme. Mohli ste ho stretnúť na billboardoch a tak rôzne, takže ten Miro, keby to nebolo také pokazené, je umelcom skutočne národný, milujú ho deti, milujú ho dospelí. Je to chlap, ktorý nepodlieza kritike, ale hľada si svojho diváka, svojho čitateľa. Miluje decká, robí pre ne nádherné knižky. Ilustroval 50 detských kníh, to je veľmi statočný počet, pritom nie je tam len nejaký do počtu, ale je to človek, ktorý naozaj sa k tej knihe vyjadruje. Ilustroval knihy Gabriely Futovej, to je najznámejšia slovenská spisovateľka v tejto chvíli. Vytvoril vynikajúci tandem s Romanom Bratom. Myslím si, že všetky knihy, ktoré Roman Brat napísal, tak Mirko ilustroval. Tá prvá kniha, ktorú on ilustroval, to bolo v roku 1990. Robili sme ju spolu, robili sme ju vo vydavateľstve Perfekt, tam je riaditeľ, bola to knižka Maroša Madačova pri Vianočnom stromčeku a vtedy za pár korún sa jej predalo 100 000 výtlačkov. Keď k tomu prirátate tie milióny obalov, ktoré tlačíme domov, tak on sa fakt všade vnútil, dokonca aj do rómskej komunity, pretože tento rok ilustroval knižku českej spisovateľky Ivony Březinovej
ktorá si ho vybrala ako slovenského ilustrátora, že by chcela, aby ilustrovala túto knižku. A potom sme ju preložili do romčiny. Všetci vrátane Březinovej, Regitku, vydavateľstva Perfekt sa vzdali honorára, okrem rómskeho prekladateľa. Takže Miro sa dostala aj do tejto skupiny. Ilustruje ešte v roku 1990 ako študent Vysokej školy výtvarných umení v Bratislave v triede profesora Dušana Kálaja. Začal kresliť obrázky do ohníka a potom v roku 1990 sme spolu založili časopis Fifik. Miro sa stal takým výtvarným otcom tohoto projektu, tohoto časopisu a odvtedy doteraz 24 rokov, mesiac čo mesiac, bez ohľadu na dovolenky, na horúčky, na lenivosť, na choroby, na operáciu, na čokoľvek, vždy ten Fifik nakreslil, vždy ho namaloval a vždy ho skoro na čas odovzdal a vždy ten čas za tých 24 rokov namaloval okolo 35 000 obrázkov do Fifik, len do toho Fifika, 35 000 obrázkov, originálnych, úžasných obrázkov, každý iný, iba niektoré sa opakovali a to bolo vtedy, keď bol výnimočne vyčerpaný, ktorý namaloval seba nad hrnčekom kávy, ako túží konečne do postela, na to všetko sa vykašľanie, ešte sa objavovala ľudská mačka, všetko ostatné bolo teda také nové, určite si tu nájdete obálky. Miro je naozaj umelec, veľmi všestranný, venuje sa grafike, venuje sa portrétnym karikatúram, robí komiksy, robil kreslené vtipy, ilustruje knižky, robil do televízie. Ak niekam siahnete, tak určite sa tam ten Miro pohybuje, stojí na brehu nového 10-ročia, na budúci rok bude v novom 10-ročí. A jediné také miesto, ktoré by ešte mohlo zaplniť, myslím, je voľná tvorba. A to bude asi dané tým, že ako jeden z mála slovenských výtvarníkov má sústavne prácu. Miro sa nefláka, aj keby sa to niekedy tak zdalo, Miro maká. Miro dokáže urobiť strašne veľa, ale keby v tom ďalšom 10 ročí sa mu vytvorila nejaká skulinka, nejaká medzierka, tak by sme boli radi, že by si potom chodil od nás pýtať tie obrázky, čo by nám predal domov, že požičaj mi ich na výstavu, my by sme robili drahoty. Tak to je taký môj sen, ktorý by možno v tom budúcom 10 ročí mohol splniť. Miro je členom rôznych celoslovenských porotuje Bibiane, najkrajšie knihy Slovenska a veľmi zodpovedne, dokonca ani mne nepovie, či sme vyhrali, aj keď sme vyhrali. A porotuje Mesiac detskej tvorby profesora Karola Ondrejčku, kde každý rok príde okolo 3000 kresieb a sa tu prehrabáva aj so svojím profesorom Dušanom Kálajom. Porotuje vo výtvarnej súťaži ministerstva školstva, presiahol aj hranice a každopádne je to šalan, je to muž, ktorý sem patrí, ktorý v každom rozhovore zdôrazňuje, že vychádza zo Šale, cíti sa tu doma a nikdy odtiaľ to nechcel odísť, ja myslím, že ani nechce odísť. Chce? Chcel. Nepriznal sa za tie roky. A viete, že pre tú Šalu robí veľa, určite by o tom vedel hovoriť pán doktor Hikel Šaliansky, Maťko je rovnako jeho srdcovou záležitosťou. Pani Demková robí oblečenie pre divadelníkov, pre nich, robí kulisy pre materinky. Proste je tu doma, určite aj pán primátor vie, čo všetko pre tú Šalu urobil. Zakázali mi povedať, že doma nebýva človek prorokom, lebo väčšinou, že to znie tak pejoratívne, ale ja si myslím, že väčšinou doma naozaj človek nebýva dostatočne ocenený, pretože vždy si ho pamätáme ako toho malého, čo tam neposlúchal. A my si tak nevšímame, že on už vyrástol, že je to umelec a muž, ktorého pozná celé Slovensko. Ja som veľmi rada, že majiteľ tejto galérie, pán Boháč, vytvoril takýto nádherný architektonický čistý priestor, v ktorom dáva možnosť prezentovať tých najlepších, ktorí v Šali majú čo ukázať, že vytvoril tento priestor aj premiérka, že sa prídu sem pozrieť deti, ale dospelí. To sa to vlastne narodilo, že vlastne v Šali žije jeden významný, celoslovenský uznávaný, vynikajúci výtvarník, s ktorým si dnes zažijeme pekný večer, takže pekný večer s majstrom Miroslavom Regitkom vám želám.
Ja sa vám chcem do tohoto čarového mikrofónu všetkým veľmi pekne poďakovať, že ste prišli. Mrzí ma, keď som niekoho nepozval, lebo som sa bál, že keby naozaj všetci prišli, ktorých som pozýval, asi by aj vonku stáli. Ale kapacita tejto budovy je tiež obmedzená, takže snáď sa niekto pozrieť na tú výstavu, ktorá bude trvať celý mesiac. Ďakujem sponzorom, ktorí mi vyšli v ústretí. To je reštaurácia Dom Galma, reštaurácia Domino, Varipek, pekáreň, ktorá napiekla trošku na ochutnanie, niečoho zahryznutie, nejaké kvapke vína a kvapku nealka. Srdečne vám ešte raz ďakujem všetkým. Všetkým som sa poďakoval v kronike, lebo o tom neviem hovoriť. Potom vás poprosím podpísať tú kroniku, lebo tá kronika je založená, je to nová kronika a nech sa urobí nejaká úvodná časť, že má to asi 150 veľkých strán. Prosím vás, vypíšte to všetko, nech sa urobí druhá. Ďakujem vám, výstava je otvorená. Len uchop kúzla do rukáva a smelo vykroč do pradávna, už otvára sa rozprávkový svet. Tajomstvá kúzla čary tu majú zlé. Len uchop kúzla do rukáva a smelo vykroč do pradávna, už otvára sa rozprávkový svet. Tajomstvá kúzla čary tu majú zlé. Smieš vodu sypať a piesok liať, na stračej môžke býva nemať, s netopierom si potýkať, na metle lietať a čarovať. Smieš vodu sypať a piesok liať, na stračej môžke býva nemať, s netopierom si potýkať, na metle lietať a čarovať. Len ucho kúzla do rukáva a smelo vykroč do pradávna, už otvára sa rozprávkový svet. Tajomstvá kúzla čary tu majú zlé. Smieš vodu sypať a piesok liať, na stračej môžke býva nemať, s netopierom si potýkať, na metle lietať a čarovať. Smieš vodu sypať a piesok liať, na stračej môžke býva nemať, s netopierom si potýkať, na metle lietať a čarovať. Smieš vodu sypať a piesok liať, na stračej môžke býva nemať, s netopierom si potýkať, na metle lietať a čarovať. Smieš vodu sypať a piesok liať, na stračej môžke býva nemať, s netopierom si potýkať, na metle lietať. Cirkus, manéž, bombastické akcie, na placi zas rastie sen, groteskné variácie. Od šapitov vnáša klaun. Necíti chlad, bolesť si mu ani hlad, kopanec či tvrdý pád, iba nápad. Klaun ho musí v
sebe nájsť vždy znova zas a zas. Klaun je hviezda manéže, poviem vám aj také, že klaun balansuje, poskakuje, padá, stáva, grimasy dáva tvár, šminkami si zamaskuje, radosť deťom podaruje. Klaun balansuje, poskakuje, padá, stáva, grimasy dáva tvár, šminkami si zamaskuje, radosť deťom podaruje. Klaun